Mnohí z nás žijú v ilúzii, že naše sebavedomie je priamo úmerné výške nášho platu alebo počtu ľudí, ktorých manažujeme. Pravdou však je, že korporátna pozícia je len dočasný kostým a tvoja identita stojí len na riadku v Exceli, tvoje sebavedomie je v podstate na prenájom a majiteľom je tvoj zamestnávateľ. Takže čo je vlastne skutočná hodnota a čím sa meria? Skutočná identita a zdravé sebavedomie sa nemerajú titulom pred menom za menom, ale vnútornou integritou. Sú to veci, ktoré ti nikto nemôže vziať pri organizácii firmy alebo keď ťa vyhodia. Tvoj charakter, ako sa správaš ľuďom, od ktorých nič nepotrebuješ a nič neočakávaš. Tvoja zvedavosť, čo ťa fascinuje, keď vypneš notebook a odložíš telefón. Tvoja odolnosť, ako dokážeš spracovať neúspech bez toho, aby si sa nenávidel. Prestaňme hovoriť len o práci a rodine. Spoločenská konverzácia sa často zasekne v bezpečnom trojuholníku. Práca, deti, bývanie. Je to nudné a limitujúce. Máš právo byť niekým, kto má názor na umenie, kto pestuje bizarné rastliny, kto sa učí nový jazyk, len tak pre radosť, alebo kto jednoducho vie ticho a spokojne sedieť sám so sebou. Takže nepýtaj sa stále len ľudí, čo robia a čo vlastne ich najviac identifikuje, lebo tam trávia najviac času. Pýtaj sa ich, čo ich robí živými. Tvoja hodnota nie je v tom, ako užitočný vieš byť pre trh práce, alebo ako zorne plníš rodinné povinnosti a očakávania. Tvoja hodnota je v tvojej jedinečnej kombinácii myšlienok, skúseností a toho drobného niečoho, čo z teba robí človeka, nielen položku v organizačnej štruktúre. Skús pri najbližšom stretnutí s priateľmi alebo kolegami úplne vynechať tému práce a rodinných povinností a vzťahov.